Čiže ľudia, teraz trošku bude približený obraz, iba trocha, ale dá sa to pozerať na to, či je v pôvode a som zabudol prepnúť na Vajdový, akože aby to bolo široké, tak no ale už to za chvíľu prepnúť, tak zatiaľ pozerajte, čaute. Takže čaute ľudia, dneska ideme zdať natočiť, či navariť. Čo to je? Ja také kuracie, ako keby stripsy s ranolčekami domácimi. Máme tu už sprichystané takto veci, toto nič, hej. A takže ja im zatiaľ krájať zemiaky, potom ich dáme do pece. A tu má Marek kameru, áno. A on zatiaľ bude škúbať mäsko. Tak tu máš, môžeš si otvoriť. A takú podložku, tuto sú dole. Podložky, toto deko. Tak ty si zober toto a ja si zoberiem drevené na zemiaky. Opa. Jo, čo si tam spadlo, nevadí. Dobre, tu dám múku na kraj. Zatiaľ môžeš to otvoriť. Dobre, tak ja zatiaľ umiem zemiačiky, tieto 3. A som tu s Marekom a s Ríškom, som dal povedať. No asi to musíme čakať, kým sa rozmrazíš. Dobre, tak ja zatiaľ môžem toto, počkaj, ja si ruky umiem. Dobre, ja začal tu už Marek. Oni zatiaľ dva budú to robiť tú omáčku. Na to mám treba 2 vajca tieto. Dve toviť. No, zoberte si 2. Potom do toho lyžičku veľkú papriky. Jednu z tohto lyžičku papriky, 2. A tady len do pohára vody. Ja zatiaľ idem krájať hranolky. Počkaj, to musia byť hranolky. Takže. Opa. Marek tam robí, budete. Dobre, počkaj, si tieto takto odkrojím. A teraz tohto robíme hranolku, kúkaj. Nejaká hranolka. To je hranolka! Počkaj, ja si dám do pohára tie hranolky, tieto tu. Tak. Musím na to prísť. Počkaj, dám na polky. Ale prvýkrát robím tieto hranolky. Tak to nadkrojím. A teraz, hopa. 2 vajca. A lyžička papriky, hej. Tak 2 malé, hej. A jedna, no veď, buď tak, alebo tak. Hej, 2. Dobre, tak, stačí. Poď jedno to robiť, lebo ja neviem, jak sa vajca Počkaj. Musím si to trošku takto. Akože urovnať ten zemak. Kam máš madačku, penku? Otvor do zeleného. Proste, kde je sáčok, proste tak. Tuto už iba očistím. Dobre. Aj túto troška. Hranolky. Toto dám preč. Dobre. Kde máš varešku? Veď tam je. Počkaj. Olala. Viete čo, mám nápad. Dávam ti moju hlavnú, lebo... Je to až také pojšenie. Lebo... Čo tam ja, čo oni tam majú, už iba krám zemiaky. Sorry, Marek. Tak ty skús toto a nakrást. Dobre. Vieš ako? Dobre, ja nebo to je na standard. No. Ako, hej, Marek, tu je. Ako? Ja idem do krátkej Máš zemiaky. meso a proste také pasiky, hej? Takéto hrubé? Nie, dám si To ešte nepôjde asi. Rozmrazené ešte, ale že proste tak kolmo a také pasiky. Také, vieš, také ako keby podložké pasiky, chápeš, také tenušké, vieš, nejak. Toto je taká masná kravina, to vyhodíme do... Povýšenie, Marek. Ty kokos, to bol sekač. Neboj sa, hej, také hrušie. No, Ja sa bojím, že sa poreže. počkaj, môžem? Veňom kážeš meso. Môžem? Nie, to ako nejako, to máš tam trošku krčané, to tu sme. Možno je lepšie, že je trochu tuhé ešte, lebo sa lepšie... Dajte mi jeden pohár. Na vínko si dám. Na vínko. Do toho sa kúpkalo tak 3 hranolčeky. A fakt, iba padlo, nevadí. Ale to už mám koniec. Vlastne teraz dáme do toho cestička tie mäsa, áno. My to vlastne trošku tak v tom akože zabalíme. A necháš to odlášať. A my to dáme do chladničky na 15 minút odleža, nech to trošku tej chute sa v tom spoja, ha? Nevadí. Druhý pokus. Kurňa, ďalší pokus. Teraz to ide, kúkaj. Yes! Dobre, no, dobre. A daj toto, čo tam takú malú tam na poli. Kokosu sa. Toto potom obalíme a dáme pražiť. A teraz by mene taký TikTok lifehack. Dobre! Šľapka, to sa musí robiť. Tu sa zo šosík stalo. Spadlo.
Aj ma, vieš, celé video zober na Marikovi Twitchku, vieš. Krásne, no. Takže točíme to už na White, lebo to sa nedal. Takže počkaj. Koľku? Čo? Jej, mážeš. Na ktoré na to... Tátu dáme hranolky. Marek, posedí si. Čo som sa chytil? Zase to dáme na koberec, ako minule. Zase necháme nahriať, či ešte nie. Dáme trošku oleja na plech. Iba trocha, aby nám to neprihorelo. Ježiš, to už moc. Dobre, stačí. To rozotriem to dačím, neviem čím. Hranolkou. To je dosť dobrý nápad. Kúkaj, ale fakt. Ty kokos. Tak, a teraz tá bude trošku taká olejovaná. A ideme postupne, aby mi to tu nezavadzalo. Tak, a idem ukladať pomaly. Fú, ale to neviem, či to vystačí taká jedna várka. Joj. Ja som nie, toto všetko podával. A teraz sme dali zohriať pec. Už iba čakáme, tu už Marek dolial olej, tu je múka, neviem na čo. Vajsa nebude treba, či? To je už to meso? Dosť dobré. Už to vonia pec, ale... Už akurát! Dávam, pozor, pozor. Ježiš, to je horúce. Fuj! Ultra hot cold moment. Teraz keby sa mi to vysypalo, ale to varí nie, neviem sa trafiť. Je to ťažké, fakt, joj, páli. Neviem na koľko minút, Marek sa robí milkshake, takže tu máš. Či čo si chcel? Majonézu. Majonézu. Nie, našeho mixera, ale necháme ho tak. No jaký čas dáme? Vraví, že homemade, čo? Tak, taký ten kapčun. Akurát. 3? 2. Ajajaj, a čo akože jedno vajko? Single bude, single. A dneska single. Opa. Aha. Ale takto to je lepšie. Spus. Nie, to je koň. Ja to už nemôžem. Fúha. Dobre, vyťahni. Fúha. Normálne celú silu otoč. Dobre. Opláchnutá kamera. Let's go. Cookie bang bang. Si pridáš. Však sa už odložil, a ja viem, kde to je. Daj mi viac múky asi. Ale chvíľu. Veď potom si dáš počkať na... Kuto. Vodičky mi trošku nakojá na pol do kamery, tak vari to nebude celý záber, uvidíte, neviem. Keď to neobáliš poriadne, tak to potom nebude ani vyzerať. No, my to tu dáme, potom tu. Auzek. Oooo. Dobre. Potom to bude treba otačať a na taký tanier to budeme dať, počkaj. Dobre, idem obrácať, Hrišťo môže otvoriť. Ježinečku, čala má dáš kornita. Daj, tu není tá mocholapka sprosta. Nevadí, drž mi opa. Musíš si vyťahnuť. Ale tu je. Páli, nepáli. Ešte zober ten olej. Poď a dri, ej! Ty kokos gočal! Držím! Čo máš? No ja to páli cesto. Pusto. Ja ti to chcem držať. Rýchlo, poď to dri! Normálne to vylap, ty ale gočal ešte, že ťa máme. A tamto. No. Ja to držím a toto trošku tu daj ku mne. Teraz sa postav tam. Nič nehorí. Lebo sa nám pýtala, že či tá čo nehorí, no hej. My sme profesionálni, trénovaní. 20 rokov praxu. Dobre, ale máme ešte mesatero. Dobre, že... Počúvaj, vieš, čo som ja chcel zobrať? Také kurčata. Pol kila som sa. Ale kúkajte, kde ja spím, halo. Tuto, tak. Počkaj. A noha ti nebude trčiť? Dobre, ja spím tuto. Tu golčal, dobre. Počkaj, Ričko, idem robiť setup. Už Marek nie si, ďalšie. Už tam skoro, no, akože hej, je tam dosť toho ešte, už sa toto vytráža. Áno, hranolky už za chvíľu budeme ich. Oni už sú aj nie? 2 minúty, keď tu bude 30, pomáha 30, tak to urobíme. Dobre, začal. Oh no, kringe! Nakladať! Máte mucholapačku? Tu je mucholapačka. Hej! Ojojoj, ale pozor, aby sa ti to... Dobre, bobre, kobre moje, bebre. Habibi, come to Dubai! Takže, ale to je málo hranolek, to sa iba zdalo, chlopci moji. Ale každý bude mať 2 a bude.
Všetci nugetu takto poriadne namoč. Hranolček. Počkaj! A hranolky sú fajn. Hodnotím solidných 10 z 10. Ja fakt my môžeme hodnotiť, ja som zabudol. Hej, 10 z 10, ale fakt toto je mega dobre. Ja, čaute. No, vypni tu. Ešte Marek sa bol povedať, tak potom, keď som už vypol kameru, povedal, že 10-10, takže dajte like, odber a čaute.